Dobre, máme ďalší telefón. Dobrý večer. Pekný večer, Peter pri telefóne. Pozdravím hostia, páči sa mi jeho národné cítenie. A je to ako poukazuje na vlasti zradcov. Ale nejde mi do hlavy jedna vec. A to, že mu nevadí jeho Horta Gertler, ktorého meno v obchodnom registri cez rôzne firmy sa točí okolo mafie, finančných žralokov a národnej spoločnosti Veolia Water, ktorá ovláda dodávky vody vo vašom kraji, takisto aj Popradkom. Dobre, ďakujeme. Nech sa páči. Ja som dosť dobre nerozumel, že čo vám vadí nejaké meno, alebo čo bolo by to treba konkrétne povedať, nech sa k tomu môžeme vyjadriť, lebo takto vo všeobecnosti nebolo. Nie, povedal pán Gürtler. Je Gürtler. Aha. No, pán Gürtler je u nás zamestnaný ako hovorca, čo sa týka jeho ekonomického pozadia, nemá absolútne žiadny vplyv na žiadne ekonomické veci alebo procesy v Banskobystrickom samosprávnom kraji. Je tam jednoducho na to, aby tlmočil niektoré názory na verejnosť do médií a aby zlepšil vzťah s médiami. Môžem ja zodpovedne povedať, že čo sa týka zmluv a nejakých ekonomických vzťahov a takýchto vecí, tak absolútne nikomu nie som nejakým spôsobom, žiadnym spôsobom zaviazaný. S nikým nemám akékoľvek ekonomické prepojenie ani z minulosti, ani v súčasnosti, takže v tomto ja nevidím nejaký problém. Dobre, Matúš sa